Takže Roman Huliak, šéf dobrovoľných hasičov v našom regióne. Romanko, prosím ťa, aké boli hlavné témy stretnutia dnešného? Tak základom bolo hasičské jednotky dobrovoľné, ich zodpovednosti pri výjazdoch, krytie. Je tam problém, že dobrovoľní hasiči robia túto zásahovú činnosť počas svojho voľného času a počas výkonu zásahu, pokiaľ by sa niečo stalo, nemajú žiadne krytie, či zdravia alebo škody na majetku. Môže sa stať dopravná nehoda, ako bolo v minulosti. Vodič poškodil hasičské vozidlo, starosta mu dal k náhrade, tam bola škoda cez 2000 eur. On to robil vo svojom voľnom čase a ešte starosta mu dal v náhrade takúto škodu. Nebolo to nejak extra z jeho viny, bolo to pri presune, čiže tieto krytia. Keďže dobrovoľní hasiči to robia dobrovoľne, obec je zriaďovateľ, nemajú žiadny pracovnoprávny vzťah, nemôžu si ani individuálne urobiť poistenie zodpovednosti za škodu zamestnávateľovi. Takže je tam také vákuum, ktoré by trebalo vyriešiť. Buď podobne ako je to v zákonníku práce, čiže s zodpovednosťou za škody do určitej výšky a ostatné by znášala obec túto škodu, aby si mohol ten dobrovoľný hasič poistiť. Keďže to robí dobrovoľne v rámci svojho voľného času, tak bolo by to pre tú obec aj taký benefit, že by toho hasiča poistila. Zas, pokiaľ nie je jej zamestnanec, ani obec to nemôže spraviť. Bol tu najvyšší šéf hasičov slovenských. Vy ste mu nielen sa sťažovali, ako sa hovorí, ale ste mu aj ponúkli alternatívy. Keď ste mu povedali, ako sa dalo riešiť to poistenie, viem, že ste preberali aj tému hasičského športu. Dali ste aj v tomto smere mu nejaké podklady, že ako by mohol ďalej reagovať? Čo sa týka hasičského športu, to je zase druhý príbeh. Od roku 2006 sa snažíme, aby hasičský šport bol zaradený medzi registrované športy na Slovensku. V roku 1993, keď sa rozdelilo Československo, Česi zostali ako športovci, Slováci ostali ako dobrovoľníci. Problém je v tom, že naši športovci chodia na majstrovstvá sveta, kde majú dobré výsledky. Minulý rok juniori na majstrovstvách sveta skončili na 4. mieste. Boli aj majstri sveta. Stále to robíme ako dobrovoľníci bez podpory štátu. Nemôžeme čerpať ani športové dotácie na mestách, vúckach alebo zo štátu, keďže hasičský šport nie je medzi uznanými športami. Takisto teraz mám prípad, že jedno dievča chce ísť na športovú školu a keďže hasičský šport nie je medzi uznanými športami, nemôže si tam dať ani prihlášku. Ďakujem pekne, nech sa darí, podaj by hasičom vyšli všetky aktivity. Spokojnosti. Ďakujem.